Dneska si ukážeme, že čo je vlastne toto zač a vlastne malo by to byť niečo, nejaké lízatko s pukatým cukrom, takže v dnešnom videu si ukážeme, ako to bude chutiť. A ak si myslíte, že to bude tá noha, dajte like, ak si myslíte, že to bude ten palec hore, dajte odber, takže ideme na to. Dobre. Fakt, že ako podarilo sa to a teraz vyskúšame, že akú to má chuť, takže je to jablkové a to puká. Odporučil by som, takže dajte like a odber, ahoj.